Vítajte v Karma klube, moje meno je Katarína Karmažinová a dnes začíname s prvým cvičením vo vašej 30-dňovej výzve, na konci ktorej vyjdete ako úspešný umelec, ktorým ste vždy boli, akurát ste zabudli v priebehu vašeho dospievania. Takže pozrieme sa kam? Prekvapivo do detstva, tam, kde vznikajú všetky naše problémy, ktoré riešime potom v dospelosti. Teda pozrieme sa na to, prečo máme všetci nejaké negatívne presvedčenia a bloky, vďaka ktorým ešte stále netvoríme, alebo si myslíme, že našou tvorbou a našou kreativitou nemôžeme zarábať peniaze, nemôžeme sa tým živiť. Dokonca niektorí z nás to nedokážu robiť ani ako hobby, pretože si stále nejak myslíme, že to, čo by sme vytvorili, nebude dosť dobré. Kde toto vzniklo? Nikto sa nenarodíme tak, že si myslíme, že nie sme dosť dobrí. Keď sme maličkí, tak niečo nakreslíme a utekáme s tým: mami, pozri. Až kým nám niekto, môže to byť mama, otec, učiteľka, nepovie: mohol by si to možno nakresliť trochu lepšie, alebo čo keby sme sa ešte posnažili, alebo sa na tom nezasmeje. A keď sa tieto veci nahromadia, jedného dňa si prestaneme myslieť, že dokážeme tvoriť dosť dobre. A potom prestaneme tvoriť úplne. A nejak sa uberieme tou pragmatickou cestou. Nejakou tou cestou, ktorú si myslíme, že je to tam bezpečné, že nikto nás nebude kritizovať prílišne a zabudneme na tú svoju autenticitu, na tú radosť, s ktorou sme kreslili toho prvého vtáčika, ktorý možno vyzeral ako ježko, ale je to úplne jedno, pretože sme tam mali tú radosť. A našim cieľom je počas týchto 30 dní sa dopracovať znovu k tej radosti. K tomu, aby sme si to užívali, aby sme sa znova vrátili k tomu, kto naozaj sme. Takže naše prvé cvičenie sa pozrie na to, aké máme bloky okolo vety som kreatívny umelec. Ja keď som si prvýkrát povedala túto vetu, som kreatívny umelec, budete tam mať možno nepríjemné pocity, ako som mala ja. A je dôležité to napísať a pozrieť sa, čo vyvstane. Takže zoberte si pero a papier a ideme na to. Cvičenie vám zaberie 10 minút, môže to byť aj dlhšie, kľudne si dajte budík a stopnite si to, ak máte len 10 minút. A na konci tohto cvičenia sa pozrieme, čo tam všetko vyvstalo. To znamená, napíšete si vetu: som kreatívny umelec, a teraz budete mať okolo toho nejaké myšlienky. Môže tam byť: som falošný, alebo som trápny, alebo všetko, čo napíšem, je hlúpe. Áno, bude tam toho veľa. A tieto všetky vety potrebujete napísať, nech je koľkokoľvek, do tých 10 minút, alebo dokiaľ sa vám bude chcieť. A potom, na konci tohto cvičenia, si tie vety prečítate a budete sa snažiť každú vetu otočiť na niečo pozitívne. Okolo tohto budú tiež nejaké emócie určite. Napríklad, keď napíšete: všetko, čo napíšem, bude trápne. Vašou úlohou je pozrieť sa na tú vetu a predstaviť si, že ste dieťa. Ste malé dieťa, ktoré prišlo za vami prišlo malé dieťa a hovorí: všetko, čo nakreslím, je trápne. Skúste sa pozrieť z vašej perspektívy na toto malé dieťa a uvedomiť si, že je to len malé dieťa, pretože tie bloky, ktoré tam máte, sú detské bloky. A povedať tomu dieťaťu niečo súcitné, niečo, čo by ste povedali malému dieťaťu, aby ste ho povzbudili. Napríklad: skúste zapojiť zvedavosť, skúste zapojiť láskavosť a povedať tomuto dieťaťu zo srdca: to je v poriadku, vyskúšame to, pozrieme sa na to, čo tam bude. A so všetkou tou zvedavosťou sa pozrite na ten kreatívny počin, na ten akt toho, že niečo robím prvýkrát. A so všetkou tou láskou povedať: wow, to je zaujímavé, je to krásne, je to super, skúsil si to. Takže keď napíšete vetu: všetko, čo napíšem, je hlúpe alebo trápne, otočte to trebárs na vetu, ktorú by ste povedali tomu dieťaťu niečo ako: všetko, čo napíšem, je prvýkrát a je to zaujímavé. Pretože aj keď sa malý vtáčik učí spievať, veľký vták mu nikdy nepovie, keď urobí čvirik, čvirik: Ježiš, to bolo hrozné, to čo si spravil? To sa proste nedeje. Takže tieto vety, ktoré my máme v hlave o svojej vlastnej tvorbe, vznikli len z toho, že my ľudia máme jednoducho túto tendenciu súdiť našu tvorbu a hovoriť o nej negatívne veci. Takže ideme na to. Zoberte si pero a papier, stopnite to a začíname. Všetky negatívne presvedčenia na papier. A na konci všetky otočiť na pozitívne a láskavé.